Mama to má asi kratšie. Alebo trochu dlhšie? Neviem presne. Ale riflovku nosí určite. A rúž. Vždy nosí rúž. Tak poriadne nahrubo. Dúfam, že som trafila odtieň. Rýchlo, rúško. Lepšie som nenašla. Byť doktorkou musí byť únavné. Ester, ty si normálna? Čo tie vlasy? Šmykaj do školy. Popoludní ťa dám ostrihať. A po škole rovno domov. A po škole 34 rovno domov ako každý deň. Ale ak by som za mamou zašla do práce, hádam by sa nehnevala. Určite by sa nehnevala. Idem. Ahoj. Si tu sama? Kde máš mamu? Ona tu pracuje. Ako sa voláš? Ester Jansenová. Doktorka Jansenová, to mi veľa nehovorí. Dobre, pozriem sa, okej? Počkaj. Nenašla som ju v systéme. Vieš jej číslo? Musíš predsa vedieť číslo na svoju mamu. 0908. Prosím? Dobrý deň, tu je detská pohotovosť. Máme tu vaše dieťa. Koho? Ester Jansenovú. Ester? A čo s ňou je? Nič. Ako to, že nič? Prečo je potom na pohotovosti? No, Ester nám tvrdí, že tu pracujete. Ale nikoho takého sme v systéme nenašli. Haló, pani Jansenová, ste tam? Ja nie som pani Jansenová. A s kým teda hovorím? Kto ste? Tu je detský domov.